Bože. Ešte sa aj také stalo, ja sa pamätám, detce, keď zavedli mestský rozhlas, tak dávali tie, jak sa to povie, reproduktory na domy. Ale každý to chcel mať. Takže dali to každému, ktorý to chcel. A keď sa začalo hlásiť, tak nebolo absolútne nič rozumieť, lebo to sa nebolo. A potom povedali nám aj v škole, že to je preto, lebo tá sekretárka toho starostu nevie sa ani vyjadriť. No tak toto treba počúvať. Že brble, áno. Dôchodky. Chcela som povedať kokce, ale som sa zlákla. Ale dokonca... Tomáš, teraz ale, si daj pozor. Počujte, ale ja som ti chcel práve povedať, že ja si myslím, že ja to odvtedy mám, lebo u nás to tiež tak bolo na dedine a ja som od detstva prvé, čo som počul, bolo vavaženiny, občania, nia. Vysielala meme a ja som vlastne... Si myslel, že toto je tá reč? Takto sa to má.